zabezpečenie lesného porastu, kritérium E, poškodenie škodlivými činiteľmi. Za zabezpečený sa považuje lesný porast, ktorom je najmenej 60% jedincov podľa písmena D dobre vyvinutých, s nepoškodenými vrcholovými výhonmi a bočnými výhonmi bez výrazného poškodenia. Za výrazné poškodenie sa nepovažuje také poškodenie, pri ktorom je predpoklad ďalšieho rastu jedinca. Pri analyzovaní situácií v rámci tohto kritéria na zabezpečený lesný porast je potrebné zdôrazniť, že predmetom posudzovania je poškodenie škodlivými činiteľmi v komplexe ich pôsobenia, napriek skutočnosti, že v praxi v prevažnej väčšine prípadov bude poškodenie potrebné hodnotiť ku škodám zverov, ktoré sú zväčša dominujúce a limitujúce pre ďalší rast jedinca a mladého lesného porastu. Predmetné kritérium stanovuje limit 60% na minimálny počet jedincov s predpokladom ich ďalšieho rastu za podmienky, že na hodnotenej ploche je zodpovedajúci spon stanovišne vhodných drevín, to je, nevyžaduje sa ďalšie doplňovanie opakovaným zalesňovaním. Z formulácie kritéria o nepoškodení zabezpečeného lesného porastu je zrejmá potreba pri hodnotení plnenia podmienok na zabezpečený lesný porast uplatňovať jednotlivé kritéria vo vzájomnej súvislosti. V praxi to znamená, že menšie nedostatky v kritériu dostatočného počtu jedincov na ploche môžu byť nahradené dobrým zdravotným stavom. Opačne, limitný zdravotný stav predstavujúci 40% poškodených jedincov spravidla neumožňujú úbytky v obsadenosti plochy jedincami, často však býva bez rizika tolerovaný v prípadoch významného podielu prirodzenej obnovy, ktoré výsledkom je značný nadbytok stanovišne vhodných jedincov na rozhodujúcej časti posudzovanej plochy. V záberoch vidieť, že aj v nárastoch s mnohonásobným prebytkom jedincov prirodzenej obnovy na jednotke plochy je obhryz zverov vo vzťahu ku kritériu nepoškodenia limitujúcim faktorom. Niekedy v dôsledku nepoškodenia terminálneho výhonku s nárastov odrastajú jedince, ktoré v štádiu najväčších atakov v dôsledku obhryzu zverov boli pred odhryzom ukryté v strednej úrovni a hustom zápoji nárastu. Tu je dôležité posúdiť, či hodnotený nárast má takýto potenciál pri aktuálnom útlaku zvery. Popisovaný stav je možno prehľadne pozorovať v susediacich plochách voľne žijúcich nárastov a kultúr a plochách, ktoré sú chránené proti zveri oplôdkami, kde výškový rozdiel jedincov v oplôdku býva v tomto vývojovom štádiu podľa bonity stanovišťa 1 m a v dôsledku rýchleho nástupu výškového prírastku často i viac. Posúdenie zdravotného stavu lesov, respektíve nepoškodenia porastu, je založené na predpoklade ďalšieho rastu jedinca. Posudzujeme jedince cieľovej drevinovej skladby v súvislosti s uvedeným limitom 60% nepoškodenia, respektíve tolerancie škôd. Pre praktické hodnotenie je dôležité aplikovať dikciu vyhlášky o hospodárskej úprave lesa a ochrane lesa, ktorá u 60% jedincov netoleruje poškodenie terminálu. Pre posúdenie poškodenia bočných výhonkov, ktoré je tolerované až do miery, keď už nie je predpoklad ďalšieho rastu jedinca, možno vychádzať z príručky k metodike pre zisťovanie poškodenia lesných porastov zverov a oceňovanie škôd. Tá dáva predpoklad ďalšieho rastu jedinca pri poškodení bočných vetiev do rozsahu 80%. Strom s poškodením bočných vetiev v rozsahu 81% a viac percent sa považuje za zničený bez perspektívy ďalšieho rastu. Posudzovanie zabezpečeného lesného porastu vo vzťahu k tomuto kritériu vyžaduje okrem poznania konkrétnych prírodných podmienok aj skúsenosť odborného odhadu vo vzťahu k popisovaným limitom tohto kritéria, ktoré dávajú predpoklad ďalšieho rastu jedinca. Záverom je potrebné zdôrazniť, že predpoklad ďalšieho rastu jedinca znamená víziu jeho úspešného vývoja v komplexe porastu tak, aby zakladaný lesný porast mal nepochybný základ ďalšieho vývoja do stanoveného rubného veku a predovšetkým plnenia funkcií lesa počas celej jeho produkčnej doby. To znamená, nepostačuje predpoklad budúceho živorenia, respektíve prežitia len do času dosiahnutia vývojového štádia mladiny či žrťkoviny. V tomto kontexte je dôležité pripomenúť, že sa zreteľom na značnú dynamiku rastu lesného porastu vo veku hodnotenia jeho zabezpečenia je nevyhnutné aj po dosiahnutí stavu zabezpečeného lesného porastu venovať pestovným opatreniam primeranú pozornosť tak, aby do doby prvej prečistky nenastali v jeho ekosystéme nežiadúce zmeny vývoja, ktoré bude v štádiu výchov mladín možno len ťažko naprávať alebo budú už nezvratné.